Takže všetkých pozdravujem na konci 22. dňa. Dneska bol posledný deň asi z tej štvordňovej, alebo koľko sme to mali dní, série horúcejších dní. Dneska už, ale to nebolo až také strašné, dneska sme mali nejakých 31 stupňov a už tie ďalšie dni, najbližší týždeň by teploty mali ísť pod 30 stupňov. Ale aj tak tie posledné 4 dni dosť sa odrazili na každom, každý si to nejakým spôsobom odniesol, buď menším množstvom síl, alebo veľa ľudí dostalo nejaké otlaky, takže keď sa potíte, tak jednoducho ten pot je dosť agresívna zložka a takože aj oveľa citlivejšia, takže veľakrát sa stane, že dostanete ľahšie otlaky. No, najviac sa to odrazilo teda na Vasu, ktorý vlastne ale tie otlaky, otlak čo má, tak má už možno 10 dní, možno ešte viacej a stále sa mu to nehovorilo. Dneska, keď som sa mu na to dívali, tak proste to má to veľmi, veľmi zlom stave. Tak sa raditeľa závodu rozhodli, že na deň alebo na dva bude musieť odstúpiť do závodu, alebo tak, že nebude môcť bežať a musí sa si teda dokopy. Takže vlastne dneska a pravdepodobne ešte ani zajtra nebude behať, zajtra uvidíme. Nech sa mu to nejakým spôsobom aspoň trochu zlepší, pretože netreba zbytočne riskovať, aby dostal nejakú infekciu alebo niečo také. Takže čo sa týka ostatných, tak Graha, ktorý zatiaľ vedie, pardon, a dneska vlastne mal prekročiť aj vlastne polovičku závodu, 1550 mil, ktoré myslím, že aj prekročil. Takže už teraz to pôjde dole kopcom, pôjde to ľahšie. On má tiež nejaký otlak, napätie vravel, ale nie je to až také, že by mu to spôsobovalo problémy, aby nemohol vôbec behať. Takže zatiaľ je v pohode, aj dneska behal úplne v pohode. Sarvagata, ten mal nejaký otlak, ale tiež uprostred chodidla, čo som sa s ním dneska rozprával, že už je preč. A tiež išiel dneska úplne veľmi dobre. Čo sa týka mňa, tak ráno som mal celkom dobre, celkom som bol rýchly. Postupom času, neviem, posledné dni, už okolo tej 6. začínam spomalovať a posledné tie hodiny, nie som spomalovať, ale som viacej unavený a posledné hodiny, tie 3 hodiny už sa trápim, aj keď trápil som sa, ale rýchlo som nejako moc až nestratil. Nakoniec som spravil 122 kôl, čím som spokojný, aj pri tom, aké bolo počasie a tak. Puškár, myslím si, že išiel podobne ako posledné dni, takže u neho myslím, že nie je žiadna zmena. A Vasu, ako som vravil, tak dneska len pár kôl vlastne skúšal chodiť, stále to s tým niečo robil, s tým otlakom, ale nakoniec sa rozhodli okolo druhej, tretej raditeľa závodu, že proste budú musieť ísť domov a nechať to tomu trochu oddychnúť. Stutý šiel, celý deň šiel veľmi dobre, ten prvý deň tých horúčav, to bol vlastne pred 5 dňami, tak mal problémy, ostatný deň išiel celkom dobre. Atmavír išiel podstatne lepšie ako včera, jej ten včerašok mal veľmi najťažší deň, čo na tomto závode. Ale dneska išiel dobre, dneska išiel v pohode, aj keď bolo trochu teplejšie, ale tak 120 kôl správo, čo je výborné. Arpan sa odrazil od dna a začal veľmi dobre behať. A dneska spravil ako posledné 2 dní 110 kôl, takže je, nemyslím si, že dosť silný a má šancu, aby ten závod dokončil v pohode. Pradip dneska veľa kráčal, myslím, že mal tiež nejaký otlak, lebo som videl, že tam s ním niečo robil, tak neviem, koľko spravil, ale išiel pomalšie podstatne. Baladev dneska spravil 100 kôl, končil okolo niečo po 11. Takže trošku sa zlepšil proti predchádzajúcim dňom. Čo sa týka Andlahariho, tak aj včerajšie 72 kôl vlastne prekonali iba o jedno kolo, dneska spravil 73 kôl a končil o 11. Tiež sa proste trápi po tom fantastickom dni, ktorý mal pred doma dňami, keď spravil 70 mil. Takže vlastne posledné 2 dni spravil tak 39-40 mil. S tým, že jednoducho to teraz nejde, ale tak u neho to je také najhodačké, že chvíľku proste mu to nejde, potom zase mu to je výborné. Takže uvidíme ako ďalej. No, to je tak zhruba všetko, čo som chcel. Pravdepodobne zajtra, neviem koľko vlastne mám mil.
zajtra asi Sarvagata, myslím, že prejde polovičku, hranicu polovice závodu. Ja pravdepodobne, neviem, za 2, za 3 dní, neviem presne, bo ani nesledujem, koľko vlastne nabehám tých mil, takže ešte pár dní asi budem tak v tej polke sa približovať. Dobre. A modlitba na dnes, tá je zo 7. júla 2007. Each heart smile is an enemy conqueror. Každý úsmev srdca je pokoriteľ nepriateľov. Takže to je dnešok všetko a uvidíme sa zase zajtra.